Milí Košičania, drahé Slovenky a drahí Slováci, vážení spoluobčania, dovolte mi, aby som zablahoželal celej Slovenskej republike k dnešnému štátnemu sviatku, lebo neurobila to ani pani prezidentka, ani predseda vlády, ani predseda parlamentu. Tak to robíme tu spoločne z tejto tribúny. Celé Slovensko, nech žije Ústava Slovenskej republiky, nech žije štátny sviatok. Ďakujem, že ste prišli. Pôjdem v mojom príhovore. Ak dovolíte, v mojom príhovore veľmi postupne a začnem tým, že želám úspech Vilovi Záhorčákovi, pretože je to mimoriadne skúsený človek, dlhoročný primátor z Michaloviec. A ja verím, Vilko, že ak vyhráš, tak prvú vec, ktorú urobíš, že zrušíš tú taxislužbu Košice Viedeň, kde košický župán posiela auto svojim kolegom do Viedne služobné, aby sa povozili krížom krážom. To je taká hanba. Toto keby sa nám stalo, tak nás všetci idú zatvárať. Vilko, držíme ti všetci palce, lebo aj košická župa potrebuje zmenu a ty si výborná zmena. Tak poďme, Vila, absolútne podporiť. Vážení priatelia, nie náhodou to povedal pred chvíľkou Janko Mažgut, ktorý mimochodom kandiduje za nás v Bratislave za bratislavského župana, že čo sa vlastne v tomto štáte deje. Ja som neveril vlastným očiam spoločne s pánom predsedom Slovenskej národnej strany, keď sme chceli položiť vence v Banskej Bystrici pred pamätník SMP. Na schodok k pamätníku stal stan, kde boli dvaja ostreľovači, ktorí boli namierení smerom na Banskú Bystricu. Ja neviem, koho stali strieľať, ale boli tam. Boli tam, dobre počúvajte, boli tam policajti, boli tam psi, bolo tam všetko možné. A my sme išli, a teraz nejde o Fica a Danka, ale teraz ide o trojnásobného premiéra, o bývalého predsedu Národnej rady, o ministra obrany. A tam stala nejaká šťanda z protokolu prezidentského a nám odkazuje, nemôžete ísť, lebo pani prezidentka ešte nedopila kávu. No choďte už všetci do čerta. Jednoducho, musíme konečne dať najavo, že musí skončiť táto éra. Dnes ráno v Bratislave pred starou budovou Slovenskej národnej rady. Vojaci, policajti, ja som mal pocit, že idem do Hitlerového stanu. Ale to bola Slovenská národná rada. Prosím vás, čoho sa boja? Ja viem, vás sa boja. Vás sa boja. Ja by som tiež... A dostal som v živote všelijaké rany, sa mohol báť. Nebojte sa, tiež ste ma mnohí slovne prefackali v minulosti, ale politik sa nesmie báť. Musí zobrať zodpovednosť za chyby, ktoré urobí, ale potom musí medzi tých ľudí ísť. Nemôže sa uzatvárať. Ako by to vyzeralo, keby sme sa nestretávali? Takže prosím, nevnímajte tieto stretnutia ako samoučelné, bez nejakého významu. Naopak, jediné, čoho sa bojí Heger, jediné, čoho sa bojí Čaputová, jediné, čoho sa bojí Boris Kolár, ste vy, ľudia na uliciach. A my vás budeme pozývať a ďakovať vám, že prichádzate. Naozaj si to veľmi vážim. Ako som povedal, pôjdem postupne, nehnevajte sa, ale musím sa vrátiť dvoma slovami k tomu, čo sa udialo počas oslav Slovenského národného povstania. Možno to bude zle vnímané, čo teraz poviem, prepáčte sa zase na mňa, možno niekto nahnevá. Ale ako môže niekto oficiálne oslavovať Slovenské národné povstanie, ktoré bolo plne podporené bývalým Sovietským zväzom? A tí blbci nepozvú ani ruského, ani bieloruského veľvyslanca. A tvária sa, že to je správne. Áno, môžeme mať na mnohé veci rôzne názory. Ani nás sa nepáči vojna na Ukrajine. Všetci to veľmi jasne kritizujeme. Ale pre Boha sa nebudeme zatvárať oči pred minulosťou. Veď to bola Červená armáda,
bol to sovietský zväz, ktorý oslobodzoval túto krajinu, tak treba im za to poďakovať a nie im pľuť do tváre. A oni im dnes pľujú do tváre. My to nikdy robiť nebudeme. To som vám tu chcel povedať veľmi verejne a veľmi jasne. Kde sa dnes nachádzame a čo potrebujeme urobiť, a budem veľmi konkrétny. Najväčšou výzvou dnešných dní je zdražovanie. A hovorím o tom veľmi jasne už rok. Rok sme varovali túto vládu. Pripravte sa a robte niečo, lebo jeseň 2022 a zima môže byť naozaj, môže byť veľmi, veľmi ťažká. Prosím, teraz to možno poviem formou vtipu, ale vy to pochopíte. Raz Indiáni sa pripravovali na zimu, tak si nasekali nejaké drevo, ale nevedeli, či ho majú dosť. Tak išli za šamanom na kopci a pýtajú sa ho: šaman, aká bude zima? A on tak pozerá na nich a hovorí: no, asi bude veľmi silná zima. Tak sa vrátili dole a vyrúbali ďalší les, ďalšie drevo dali na kopy. Ale stále neboli spokojní, išli hore za šamanom: šaman, prosím ťa, aká bude zima? No, zdá sa, že taká zima to dlho nebola. 15-20 rokov minimálne sme taký chlad nemali. Zase išli dole a vyrúbali ďalší les. A zase išli za ním a pýtajú sa ho: šaman, aká bude zima? Ono bude strašná zima, taká, ako to 100 rokov nebola. A pýtajú sa ho: šaman, ako to vieš, že bude taká strašná zima? No, keď pozerám na vás, ako rúbete drevo a koľko to dreva máte. A čo sa deje teraz? Nútia ľudí v krajine, ktorá je plynofikovaná. Ľudí, ktorí zaplatili peniaze, štát, ktorý dal miliardy za plynofikáciu, aby kupovali drevo, kupovali piecky, kupovali kotle. Toto je hanba tejto vláde a to treba v každom prípade pripomínať a odmietať. Otázka je, či máme na zdražovanie nejaký recept. Pozrite sa. Áno, sú nejaké objektívne faktory, klamal by som, keby som povedal, že sme schopní na Slovensku ovplyvňovať svetové ceny. Ale na kýho boha hlasoval ten Heger za tie nezmyselné sankcie proti Rusku? Veď teraz dostávame poďakovanie za tie sankcie, ktoré sme schválili. Na čo to je celé dobré? Čo my máme s nejakou vojnou na Ukrajine? Na čo to je, keď sme na 100% odkázaní na plyn, na 100% sme odkázaní na ruskú ropu? Tomuto ja nerozumiem, ja to odmietam. Keby som bol predsedom vlády, nikdy nesúhlasím s sankciami proti Ruskej federácie tak, ako súhlasil Heger. A môže sa na mňa hnevať, kto chce. Sme tam, kde sme. Ceny sú také, aké sú. A niekto sa pýta, že či existuje na to nejaký recept. Samozrejme, že na to existuje recept. Vážené dámy a páni, vláda vás sklame, keď tvrdí, že nemá peniaze. Ekonomika tejto krajiny ide. Majú 2 miliardy eur naviac, pokiaľ ide o dane. Majú k dispozícii plán obnovy, majú nevyčerpané zdroje z európskych fondov z predchádzajúceho obdobia a fondy majú aj z tohto obdobia. Len my dnes riešime spor blázna Matoviča so Sulíkom. To je celé, čo dnes Slovensko je bohužiaľ trápané a traumatizované. Myslím si, že za týchto okolností my potrebujeme novú vládu, potrebujeme nové voľby. A preto si veľmi vážim, že ste prišli, pretože pani prezidentka to neurobí. Pani prezidentka, budete vidieť, bude opäť útočiť na referendum, ako to urobila prvýkrát. Národná rada neschváli nič. My ich musíme prinútiť k tomu, aby referendum bolo vyhlásené 29. oktobra. Prosím vás, všetci, ako ste tu, dnes odtiaľto z Košíc a Juraj Blandár má pripravené vyhlásenie, s ktorým dúfam budete súhlasiť. Musíme poslať jasný odkaz pani prezidentke Čaputovej. Musia byť predčasné parlamentné voľby. Nemáme iné riešenie. Neexistuje iné riešenie. Toto je jedna neschopná, bláznivá vláda, ktorá nevie, čo má robiť a ktorá nás každý boží deň otravuje so svojimi hádkami. Milí Košičania, označme tento meeting. Meeting proti zbytočnému zdražovaniu, lebo nemuselo k nemu dôjsť. Meeting za efektívnu pomoc ľuďom a priemyslu, lebo štát na to má peniaze. Meeting za predčasné parlamentné voľby, lebo to je jediné demokratické riešenie, ako túto krajinu vyviesť z krízy. A my sa opäť hlásime do služby. Áno, urobili sme chyby, zaplatili sme za tieto chyby veľkú politickú cenu, ale mám pocit, že sa môžeme pred vás takto postaviť tvárou tvár a žiadavať opäť o podporu. Ďakujem, Košičania, nech sa nám darí.
Milí priatelia, Slovenky a Slováci, revolučné Košice, ďakujem, že ste prišli. Viete, začnem trošku odľahčenie. Vy na východe máte horský prechod Sorožka, ktorá je veľmi užitočná a slúži ľuďom. My v Bratislave v prezidentskom paláci máme tiež jednu Sorožku, ale tá nie je užitočná a iba škodí Slovensku. Viete, dnes v historickej budove Národnej rady Slovenskej republiky sedela táto Sorožka a konečne počula pravdu od Roberta Fica priamo do tváre. Pani prezidentka, nezmarte referendum a konečne si vážte, čo je napísané v ústave. Tam je napísané, suverénom na Slovensku je ľud a nie americká ambasáda. Sedela tam spúčaná ako vzducholoď Hindenburg v roku 37. To bol zážitok. Ďakujem, pán predseda. To bol zážitok. Priatelia, ústava Slovenskej republiky hovorí o národnej zvrchovanosti. A čo spravila táto judášska vláda? Pozvala sem okupačné americké vojska. Celá naša ekonomika je rozpredaná západným cudzím korporáciám. A jediné, o čo sa stará táto judášska vláda, je klaun Zelenský a ukrajinskí banderovci. Hamba! Ústava Slovenskej republiky hovorí o sociálnom štáte. A čo robí táto judášska vláda? Na seniorov sa vykašľala. Inflácia im zožrala jeden mesačný dôchodok za celý rok. A nedali vám nič, iba omrvinky, o ktoré sa hádajú dodnes. Vykašľali sa na tých najdôležitejších, na naše staré mami a starých otcov. To im nikdy neodpustíme. Hanba! Ústava Slovenskej republiky hovorí o práve na život. A čo urobili Milanovi Lučanskému? Zavraždili generála Lučanského, ale spravodlivosť si ich nájde. Pravda zvíťazí! Pravda zvíťazí! Pravda zvíťazí! Pravda zvíťazí! Ústava Slovenskej republiky hovorí, že štát nie je viazaný na žiadnu ideológiu, ale oni nám na silu vtláčajú náboženstvo liberalizmu, dúhové vlajky, transsexuálne záchody. Kto to na Slovensku chce? Nikto! Ľudový Štúr! Ľudovít Štúr kedysi odkazoval na západ. Nechajte si ten svoj liberalizmus. Slovanom je súdená iná cesta. Ľudovít Štúr mal pravdu. Liberalizmus tu nechceme! Liberalizmus tu nechceme! Liberalizmus tu nechceme! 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 Ústava Slovenskej republiky hovorí o mierovej spolupráci. Ale tamtí vojnoví štváči na čele s Naďom, Korčokom, Čaputovou a Hegerov nás ženú do vojny s Ruskom, posielajú banderovcom zbrane, správajú sa ako krvavá chunta. A presne to sú krvavá chunta! Krvavá chunta! Krvavá chunta! V ústave sa píše ešte jedna vec, o ktorej sa boja najviac. Právo na odpor proti tyranom. My, ľud slovenský, má právo na odpor proti tyranom. A spomeňte si na slova Baťka Vladimíra Mináča. V odvekej porobe čujne drieme večný dravec vzbury. Toto povedal o slovenskom národe. Nie, my nie sme holubičí národ. Slováci sú národ štúrovcov, ktorí povstali proti maďarskej porobe. Slováci sú národ hrdinov slovenského národného povstania, ktorí povstali proti nemeckej porobe. A verte tomu, že Slovensko v roku 2022 povstane aj proti tej americkej porobe. Vyžaňme ich! Dovolte na záver, aby sme odkázali
tej sorošovskej atrape do prezidentského paláca. Že Slovensko chce referendum. Že Slovensko chce predčasné voľby. Že si asi sedí na ušiach alebo robí fotečky na podlahe. Že nech sa už konečne správa ako prezidentka Slovenskej republiky. Spoločne zakričme predčasné voľby! Predčasné voľby! Predčasné voľby! Predčasné voľby! Predčasné voľby! Predčasné voľby! Latinsko-americkí revolucionári mali jednu nádhernú ľavicovú pieseň. Národ zjednotený nebude porazený. Slováci, spojme sa. Spojme sa. Proti Čaputovej, proti Hegerovi, proti Nadovi, proti všetkým fašistom. Spoločne národ zjednotený nebude porazený. Národ zjednotený nebude porazený. Národ zjednotený nebude porazený. Ďakujem pekne. Venceremo.